No keď tak chodím po tento krásnom lese, v tento počasí, je to fantázia. A dochádzam na to, že to sú najlepšie lieky na svete. Dobrá príroda. Krásna. Pozrite sa ten strom. To je niečo úžasného. Strašne rád sem chodím. Dneska byla taká malá prechádzečka, asi 8 km sem nachodil. To len kvôli zdraviu a tiež tak trošku kvôli hrybečkom. Tak dneska sa mi podarilo nazbírať pár hríbkov. Sú tam nejaké dubačky, taký malý fičúrek je v zábere akurát. Sú tam modráčky, suchohryby postnaté a kurátka, všeho druhu, tak púl košíka. Nádherná príroda. Toto sú léky. Toto mne dáva dokopy. A ako vždy ze Šaštinského lesa vás zdraví Miro Hečko. Na budúce zás. Ahojte.